Dobrý deň, vítam vás pri webinári Infinium Premium Filler a V-Line Rady, čo sú nový druh collagen boostrov od tejto krásnej talianskej značky, ktorá má celkové a komplexné portfólio. Častokrát sa v 21. storočí pýtame, ako môžeme dosiahnuť nejaké komplexné omladenie tváre alebo obnovenie objemu, kontúrovanie, liftingovú stimuláciu, produkcie kolagénu a to samozrejme v jedinom sedení. Stárnutie tváre je charakterizované rôznymi ukazovateľmi, ako je napríklad strata objemu, ochabnutosť pokožky, či znížená produkcia kolagénu, čo vedie samozrejme k celkovému zmenšovaniu kontúr tváre, ale aj samotnej kvality pokožky. Tradičné postupy nám veľakrát neriešia túto problematiku a samostatné sedenia sa predlžujú celkový proces liečby, oddialujú viditeľné výsledky, ktoré dámy chcú mať skoro už po prvom sedení. Aké riešenie by sme mohli navrhnúť? Infini prišlo s riešením, kde dokáže kombinovať Infini fillery a Infini V stimulátory. Je to prelomové riešenie a táto kombinovaná technika kombinuje lifting s kontúrovaním tváre. Dnes si teda povieme o V-line rade, o V-stimulátoroch, konkrétne o V5, V10 a V20. Tieto stimulátory sa strategicky injikujú do povrchových subkutánnych oblastí, aby aktivovali fibroblasty, zvýšili tým elasticitu, zlepšili textúru a celkovú kvalitu pokožky prostredníctvom regenerácie samotného kolagénu. Tento inovatívny prístup umožňuje lekárom zharmonizovať hĺbkové štruktúrálne omladenie pokožky, a to už v jedinom sedení, čím zabezpečia efektívnejšie ošetrenia a rýchlejšiu starostlivosť a výsledky svojim pacientom alebo teda klientom. Využitie tejto kombinovanej sily Infini, premium fillerov a teda V stimulátorov, môžu pacienti dosiahnuť veľmi prirodzený, ale zároveň mladistvý vzhľad s okamžitým liftingovým efektom a dlhodobým zlepšením pleti. Nejedná sa teda len o výplne, ale jedná sa aj o kvalitu pokožky, textúru a prirodzené a ďalší prirodzený vzhľad. Kombinácia týchto biostimulačných injekcií s výplňami je nová kategória ošetrení, ktoré si naozaj našlo svoje miesto na európskom trhu. Tu už máme prvý V stimulátor, stimulátor kontúr a je to V5. Je to stimulátor, ktorý je kombinovaný, je to kombinácia fragmentovanej kyseliny hyaluronovej a trehalózy. Môžeme si niečo povedať o tej fragmentovanej kyseline hyaluronovej, ktorá je vlastne prelomovou formou tejto zlúčeniny a vykazuje pôsobivé výsledky pri interakcii s receptorom CD44 na fibroplastoch. Na rozdiel od tradičných foriem kyseliny hyaluronovej, ktoré sú zamerané hlavne na biorevitalizáciu, fragmentovaná kyselina hyaluronová podporuje proliferáciu novovytvorených kolagenových vlákien a rýchlejšie rekonštruuje a zahusťuje pokožku. Tradičné formy kyseliny hyaluronovej vytvárajú optimálne podmienky pre funkciu kožných buniek, ale majú len obmedzenú podporu syntetických procesov a nezahŕňajú vlastne priamu stimuláciu receptorov fibroplastov. Ako sme si spomínali, V5 stimulátor obsahuje okrem kyseliny hyaluronovej fragmentovanej aj trehalózu a mechanizmus účinku trehalózy je naozaj fascinujúci, pretože je všestranný v rôznych oblastiach, využíva sa od biológie cez potravinárstvo po kozmetiku. Ako funguje trehalóza?
Je to vlastne cukor, môžeme to tak nazvať. Je to bunková ochrana proti stresu a je kľúčová pri eh, anhydrobióze, ktorá umožňuje organizmom kvasinkám hmyzu prežiť extrémnu dehydratáciu. Je to náhrada vody. V bunkách môže trehalóza nahradiť molekulu vody okolo makromolekúl, vytvárajúc sklu podobnú matricu, ktorá zachováva štruktúrálnu integritu buniek proteínov pri nedostatku vody. Stabilizácia proteínov a membrán. Trehalóza stabilizuje proteíny, aj lipidové membrány pri denaturácii alebo agregácii spôsobené stresom, ako je mrazenie, zahrievanie, ale aj sušenie. Ďalší mechanizmus účinku trehalózový je osmotická regulácia, ktorá vyrovnáva vnútorný osmotický tlak v organizmoch, ktoré sú častokrát vystavené vonkajším vplyvom, čím zabraňuje ich nejakému prasknutiu, poškodeniu. Chemická stabilita, na rozdiel od iných cukrov, nereaguje s aminokyselinami ani proteínmi a vďaka tomu je ideálna pri stabilizácii biologických vzoriek pri potravinách, čím bráni vlastne degradácii. Tepelná stabilita chráni organizmy a biologické materiály pred extrémnymi teplotami. Zachováva životaschopnosť buniek v cykloch zmrazovania, rozmrazovania, používa sa pri kryokonzervácii buniek, tkaní a farmaceutických produktoch. Pre lekárske a farmaceutické aplikácie je mechanizmus účinku trehalózy výnimočný, pretože inhibuje agregáciu chybne zložených proteínov pri neurodegeneratívnych ochoreniach, ako sú rôzne choroby, napríklad aj Parkinson, Alzheimer, čo môže vlastne zmierniť symptómy. Indukcie autofágie stimuluje autofágiu, bunkový proces, ktorý eliminuje dysfunkčné proteíny, organely a ktoré sú užitočné pri niekoľkých ochoreniach. Špecifické vlastnosti trehalózy sú vysoká stabilita, teda aj chemická, aj tepelne, na rozdiel od iných cukrov, ktoré nie sú tak vysoko stabilné, čo zabraňuje teda degradácii a nežiaducich chutí napríklad v potravinách, ale aj v liečivách. Druhou je tvorba skla, čiže je taká jedinečná vlastnosť trehalózy, ktorá dokáže vytvárať po dehydratácii sklovitú štruktúru. Táto štruktúra imobilizuje proteíny a biologické molekuly, čím ich chráni pred denaturáciou a agregáciou pri rôznych, či už mrazoch, alebo sušení, alebo pri teple. Ďalej je nízka hydroskopiskosť. Trehalóza má tendenciu absorbovať vlhkosť, má malú tendenciu absorbovať vlhkosť, čo je užitočné v suchých a práškových formuláciách. Pomáha predchádzať aglutinácii, degradácii vlhkosťou. Kryoprotekcia a termoochrana pôsobí ako kryoprotektant a termoochranný prostriedok, ktorý stabilizuje biologické molekuly a bunkové štruktúry v extrémnych teplotných podmienkach. Náhradza vodu, vytvára vodíkové väzby, aby sa zabránilo poškodeniu. Ďalšou špecifickou vlastnosťou trehalózy je osmotická regulácia, kde trehalóza pomáha pri osmotickej regulácii udržiavaním objemu a integrity buniek. Napríklad počas dehydratačných alebo rehydratačných cykloch. Ďalším je vyvolanie autofágie, kde sa v biologických systémoch ukázalo, že trehalóza vyvoláva autofágiu, čo je proces, ktorý pomáha bunkám odstraňovať poškodené organely, proteíny a tým pádom zachováva aj bunkové zdravie. Táto vlastnosť sa skúma pre potenciálne terapeutické aplikácie, kde je napríklad Alzheimerová alebo Parkinsonová choroba. Ďalej je neredukujúci cukor, čo znamená, že nemá voľnú
aldehydovú skupinu ani ketónovú skupinu. Táto vlastnosť ho robí menej reaktívnym ako redukujúce cukry, čo prispieva k jeho stabilite a zabraňuje reakciám, ktoré môžu degradovať iné molekuly. Tieto vlastnosti vysvetľujú trehalózu v prírodných adaptačných stratégiách rôznych organizmov a podporujú jej rastúce využitie vo vede, v priemysle, v stabilite, kde je stabilita a ochrana materiálov veľmi dôležitá a vlastne rozhodujúca. Interakcia kyseliny hyaluronovej a trehalózy. Fragmenty kyseliny hyaluronovej sme si vysvetlili, že teda rozdiel fragmentovanej kyseliny hyaluronovej a klasickej. Kombinácia V5 je teda kyselina hyaluronová a trehalóza. Popri kyseline hyaluronovej nachádzame aj trehalózu, molekulu podobnú cukru, ktorá dokáže chrániť kyselinu hyaluronovú pred prirodzenými degradačnými procesmi, čo umožňuje kyseline hyaluronovej pôsobiť oveľa dlhšie v porovnaní s inými injekčnými prípravkami na báze nezosieťovanej kyseline hyaluronovej. Trehalóza je tiež schopná priťahovať pôsobivé množstvo vody, čím dodáva pokožke dlhotrvajúci, spevňujúci a hydratačný účinok. Stimulátor Infini B5 sa skladá, alebo teda je zložený z 50 mg kyseliny hyaluronovej a z 20 mg trehalózy. V balení môžete nájsť dve striekačky po 1 ml. Čiže 2 ml striekačky obsahuje 50 mg kyseliny hyaluronovej a 20 mg trehalózy. Hybridné komplexy kyseliny hyaluronovej so selektívnymi veľkosťami častíc. Tak obsahuje nízkomolekulárnu kyselinu hyaluronovú, ktorá je 200 až 400 kilodaltonová, viaže vodu v pokožke, vyplňa medzibunkové priestory, obnovuje extracelulárnu matricu a vytvára optimálne prostredie pre rast fibroplastov a zlepšuje hydratáciu a hladkosť pokožky. Vysokomolekulárna kyselina hyaluronová, ktorá je 1200 až 1500 kilodaltonová, znižuje transepiderálnu stratu vody, vyhladzuje a spevňuje pokožku a zlepšuje tak prenikanie iných látok. Trehalóza je disacharid, ktorý chráni proteíny a nukleové kyseliny v pokožke. Stabilizuje biologické membrány, zabraňuje transepidermálnej strate vody a pôsobí ako udržiavač zásobník hydratácie a postupne uvoľňuje vlhkosť, čo je pre pleť naozaj veľmi dôležité. V5 stimulátor je viacnásobne sterilizovaný. Kyselina hyaluronová je vysokej farmaceutickej kvality. Je tam technológia selektívneho spektra, čiže SST, kde sa vlastne používa už pokročilý výrobný postup, ktorý vyberá najvhodnejšie molekulové hmotnosti pre bioregeneráciu a maximalizuje účinnosť produktu. Čo znamená najčistejší, tak čistota sa vzťahuje na hladinu endotoxínov v kyseline hyaluronovej, ktorá má byť blízka nule, aby sa teda kvalifikovala ako farmaceutická kvalita, čo zabezpečuje vynikajúcu toleranciu a minimálne nežiaduce reakcie. Efektivita V5 sú z dlhodobých výsledkov, obsahuje hybridné komplexy kyseliny hyaluronovej, ktoré účinne udržiavajú vodu. Trehalóza stabilizuje kyselinu a predĺžuje uvoľňovanie produktu. Zvyšuje biorestoratívne účinky. Stimulácia produkcie kolagénu. V5 stimuluje fibroblasty na generovanie kolagénu typu 1, čím sa posilňuje štruktúra pokožky. Trehalóza okrem ochrany buniek podporuje integráciu fibroplastov, urýchľuje ich regeneráciu, ale zlepšuje aj elasticitu pokožky. Prírodné zdvíhanie a obnovenie mladistvej geometrie. Čiže trojuholník, ktorý je častokrát otočený v spodnej časti tváre,
potrebujeme naspäť dostať do mladistvej geometrie, a teda redukcia oxidačného stresu. Trehalóza s antioxidačnými vlastnosťami chráni bunky pred oxidačným poškodením a zabraňuje poškodeniu DNA a štrukturálnych proteínov. Minimalizácia vedľajších účinkov je vďaka vysokým výrobným štandardom a používanie kyseliny hyaluronovej a trehalózy vysokej farmaceutickej triedy. A vďaka tejto vysokej farmaceutickej triede sú rizika nepriaznivých vedľajších účinkov naozaj minimálne. Tu už vidíme trehalózu, obrázok s trehalózou a kyselinou hyaluronovou, ktorá fragmentovaná kyselina hyaluronová teda efektívne stimuluje CD44. Máme tu Selective Spectrum Technology. Protokol aplikácie. Aplikácia V5 môže byť na určité body. Je ich teda 5, takže 5 bodov na jednu stranu, 5 bodov na druhú. Prípadne s V5 môžeme ošetriť aj krk. Výsledky V5, čo môžete od toho očakávať, je určite hĺbková a dlhodobá hydratácia, ktorá nám častokrát pomôže vyvarovať sa ďalším nejakým iným komplikáciám pleti. Indukcia syntézy kolagénu typu 3, hĺbkový biostimulačný efekt, celkové spevnenie pokožky a teda krásny liftingový efekt. Ošetrenie V5 sa vykonáva v sériách 2 až 3 ošetrenia s odstupom 4 týždňov a pre optimálne výsledky boli doporučené tieto injekcie pre zygomatický výbežok, nazolabiálne ryhy, uhol dolnej čeluste, zygomatická kosť, marionetové vrásky, ale aj oblasť brady. Odporúča sa ošetrovať oblasti pomocou lineárnych a vektorových implantačných techník. Týmto spôsobom sa ošetrí 6 rôznych oblastí na jednej polovici tváre, teda keď rátame aj bradu, takže 5 bodov plus brada. V oblasti zygomatických výbežkov a uhla dolnej čeluste sa odporúčia injekcia do 2-3 riadkov alebo vejarovito. Do podkožného tkaniva do hĺbky 2,5 až 3 mm retrográdnou lineárnou technikou s aplikáciou približne 0,1 ml gelu na injekciu. Ďalším biorevitalizátorom a stimulátorom tváre je V20, ktorá má unikátne zloženie a špeciálne vyvinutý polymer nezosieťovanej kyseliny hyaluronovej vo vysokej koncentrácii až 40 mg na 2 ml. Táto kompozícia V20 je naozaj výnimočná. Vyznačuje sa strednou molekulovou hmotnosťou, ktorá je od 1200 až do 1500 kilodaltonov a je jedinečnou priestorovou štruktúrou. Vďaka použitým pokročilým technológiám predchádza účinkom hlavných faktorov starnutia pokožky a stimuluje intenzívne a regeneruje. Vďaka svojej jedinečnej štruktúre rekonštruuje extracelulárnu matricu a poskytuje ideálne prostredie pre biosyntézu nových kolagénových a elastínových vlákien. Tento produkt má vysokú schopnosť intenzívne viazať vodu a premieta sa do dlhodobej hydratácie pokožky, čiže tiež je to produkt, ktorý veľmi dobre udržuje hydratáciu pokožky. Okrem toho veľmi dobre podporuje procesy biologickej regenerácie a prispieva tým k lepšiemu tónusu, k lepšej pevnosti pokožky. Zároveň samozrejme spomaluje aj procesy stárnutia. Čo sa týka teda indikácií,
a protokolu, tak celkovo V20 sa používajú 4 ošetrenia, alebo teda môžeme opakovať 4 ošetrenia každých 15 dní a alebo teda každý tretí mesiac môžeme použiť podporné injekcie. Je to biostimulant, ktorý teda hĺbkovo hydratuje a doplňa kolagén typu 3. V20 sa opäť môže aplikovať v 5 bodoch alebo v 6, respektíve plus 1 bod do brady. Tu už pekne vidíme, že môžeme aplikovať teda 6 bodov na jednu stranu, 6 bodov na druhú a plus 0,1 ml do jedného bodu. Ďalším kožným stimulátorom, ktorý je prémiový, je V10, čo je zároveň volumetrický stimulátor s kyselinou polymliečnou, čo obsahuje až 365 mg tejto kyseliny. Je to volumetrický stimulátor, ktorý využíva remodelačné vlastnosti kyseliny polymliečnej a je navrhnutá tak, aby účinne liftovala pleť, doplňala korekciu rôznych kožných defektov, rých, jaziev, je veľmi funkčná a dobre pôsobí pri atrofii tukového tkaniva. A zároveň jej unikátne zloženie je navrhnuté tak, aby vyrovnávala povrch pleti. Pôsobenie tejto kyseliny je zamerané na stimuláciu fibroplastov a vedie k produkcii kolagénu, ktorý doplňa atrofiu tukového tkaniva. Táto biosyntéza nových kolagénových vlákien vedie k zvýšenému vyplneniu mäkkých tkaní tváre, výrazne doplňa efekt, mladistvý efekt, alebo teda omladenie a zlepšuje štruktúru pleti. Doplňa hrúbku, elasticitu a účinne podporuje regeneráciu pleti. Čo sa týka aplikácie, tak aplikačný protokol je následovný. Pri polymliečnej kyseline riedenie použijeme 10 ml fyziologického roztoku a 2 ml lidokainu. Pokiaľ riešime protokol na telo, je to 6 ml V-body alebo fyziologického roztoku. Pri aplikácii na telo by sa mal objem roztoku doplniť na 16 ml. Čiže počiatočné miešanie nasadíme ihlu 18G na sterilnú 10 ml injekčnú striekačku. Natiahneme 10 ml fyziologického roztoku, gumenú zátku na polymliečnej kyseline vydezinfikujeme, pomaly vstrekneme fyziologický roztok na stenu injekčnej liekovky. Miešanie pretrepávame injekčnú liekovku 2-3 minúty a zmes uchovávame v izbovej teplote a v chladničke maximálne 3 hodiny. V prípade potreby môžeme použiť aj mixér, ktorý na 40 otáčkach za minútu budeme miešať 30 minút. Tesne pred použitím pridáme 3 ml lidokainu na V-body, čiže na V10 a dosiahneme celkový objem až 16 ml. V-line rada má ďalšie stimulátory. Je ním VI, V1, V2 a V-body. Tieto stimulátory sú naozaj veľmi zaujímavé, pretože doplňajú nám veľa vitamínov a veľa majú teda rôzne účinky, hlavne teda liftovací účinok, doplnenie rôznych vitamínov
nám už umožňuje pevnosť pleti, elasticitu. My si teraz povieme o prvom pokročilom tkanivovom stimulátore pre obnovenie tónu a elasticity pokožky, a to je Infini V1. Infini V1 obsahuje 1x5 ml, čiže jednu 5 ml fľaštičku. Jeho jedinečné zloženie je v kombinácii fragmentovanej kyseliny hyaluronovej s liftingovým cholínom a aminokyselinovým komplexom. Toto zloženie je veľmi zaujímavé, pretože jednak je tam kyselina fragmentovaná, ktorú sme si už vysvetľovali, aká je výnimočná a čím je výnimočná. Cholín ako prekurzor acetylcholínu hrá kľúčovú úlohu hlavne pri udržaní správneho svalového a kožného tónusu. Prispieva k jeho aktivácii, k aktivácii syntézy, ktorá pomáha pokožku udržiať napnutú a udržiava pokožku, textúru pokožky v dobrej kondícii. Fragmenty kyseliny hyaluronové sú účinné stimulujúce zase CD44 na fibroplastoch. Zintenzívňuje proces remodelácie pokožky, zvyšuje produkciu kolagénu, ale aj elastínu a glikozaminoglikánov. Zloženie doplňa aminokyselinový komplex, ktorý urychľuje aj regeneráciu pokožky, podporuje tvorbu nových proteínových štruktúr. Kompozícia V1 je teda fragmentovaná kyselina hyaluronová, aminokyselinový komplex, kde sú dôležité aminokyseliny serín, alanín, cysteín, prolín, glicín, lizín a cholín, predchodca acetylcholínu. Indikácie pre toto ošetrenie, pre ošetrenie V1 je hlavne obnovenie tónu pokožky a zlepšenie elasticity, čiže na zvýšenie elasticity je tento produkt výnimočný. Podporuje regeneráciu tkanív. Ďalej je to aktivácia cholinergných funkcií a rekonštrukcia podporujúca správny tón svalov a pleti. Čiže naozaj tento stimulátor je veľmi silným stimulátorom na aktiváciu obnovenia tónu a zdravého vzhľadu pokožky. Ďalším veľmi inovatívnym stimulátorom, ktorý má revolučné výsledky v omladení pokožky, v ochrane antioxidantov a pre pokožku a celkovom skrášľovaní, je produkt V2. V2 Infini je kombinácia silného komplexu aminokyselín s vitamínmi a s fragmentovanou kyselinou hyaluronovou. Je to silný antioxidant a glutatión s vitamínom C. Kľúčovou zložkou je opäť fragmentovaná kyselina hyaluronová, ktorú Infini používa vo svojich stimulátoroch veľmi často a aktívne stimuluje fibroplastové receptory CD44, ktoré podporujú syntézu a remodeláciu kolagénu. Vitamín C pôsobí ako silný antioxidant, pomáha tiež v neutralizácii voľných radikálov a podporuje produkciu kolagénu, čo zlepšuje elasticitu a redukuje veľmi výrazne vrásky. Glutatión je jeden z najúčinnejších prírodných antioxidantov, podporuje celkový detox buniek a regeneráciu pleti. Môžeme ho použiť aj pri zjednotení pleti. Pokročilé zloženie tejto V2, tohto stimulátoru, má teda silné antioxidačné, spevňujúce účinky a zaručuje dlhotrvajúcu hydratáciu a tiež rozjasnenie pleti. Indikácie liečby sú teda redukcia vrások, jemných čiar, celková hydratácia, zlepšenie elasticity pokožky, revitalizácia a regenerácia pokožky. Kompozícia, teda zloženie V2, je fragmentovaná kyselina hyaluronová, aminokyselinový komplex, ktorý sa skladá zo serínu, cysteínu, alanín, luceín, lizín, prolín, valín, glicín. Je tam glutatión a stabilná forma vitamínu C. Ďalšie indikácie, ktoré môžeme zaradiť, alebo teda ktorým pri ošetrení V2 je zjednotenie tónu pleti, zlepšená zvýšená elasticita pleti, celková antioxidačná ochrana, zlepšenie napätia pleti a hĺbková hydratácia. Infini VI alebo Infini V oči je stimulátor, ktorý je jediný, ktorý sa používa na periorbitálne okolie v rámci tejto V-line rady, čiže V stimulátorov. Je to inovatívny produkt na modelovanie pokožky okolo očí.
Opäť sa nachádza 1x5 ml v takejto fľaštičke a v takomto objeme. A je to produkt, ktorý kombinuje výhody opäť fragmentovanej kyseliny hyaluronovej a komplexu, ktorý obsahuje aminokyseliny, čím vlastne poskytuje okrem hĺbkovej hydratácie aj revitalizáciu a štruktúrálnu podporu citlivej pokožke okolo očí. Tento produkt je navrhnutý tak, aby pôsobil tzv. Trojito. Okrem spomaľovania procesu stárnutia eliminuje aj kruhy pod očami, ochabnutie očných viečok a hĺbkovo hydratuje. Fragmentovaná kyselina s nízkou molekulovou hmotnosťou 20 až 38 monomérov umožňuje účinnú stimuláciu fibroblastových receptorov CD44. Aminokyseliny obsahujú alebo respektíve zintenzívňujú proces prestavby kožných bielkovín. Vďaka tomu produkt aktívne podporuje procesy syntézy kolagénu, elastínu a glikozaminoglikánov. Zloženie VI je teda z fragmentovanej kyseliny hyaluronovej a z aminokyselinového komplexu. Indikácie liečby je hydratácia, zlepšenie pružnosti pokožky, rozjasnenie a spevnenie periorbitálneho okolia, redukcia vrások a jemných línií a celková revitalizácia a regenerácia pokožky okolo očí. Posledným stimulátorom, o ktorom si dnes budeme hovoriť, je Infini V-Body, teda V-telo. Je to intenzívny bunkový stimulátor, ktorý je navrhnutý špecificky pre telo. Je to bunkový stimulátor obohatený tiež o fragmentovú kyselinu hyaluronovú, o aminokyseliny a je určený špeciálne na spevnenie tela, ale aj tváre. Nachádza sa 1x9 ml vo fľaštičke a fragmentovaná kyselina hyaluronová, čo je polysacharid, s molekulovou hmotnosťou 20 až 38 monomérov, sa vyznačuje jedinečnou schopnosťou zadržiavať vodu, ktorá je kľúčovou, ktorá je kľúčová pre udržanie optimálnej hydratácie nielen buniek, ale aj moduláciu extracelulárnej matrice. Opäť spočíva v aktivácii receptorov CD44, ktoré podporujú biosyntézu kolagenu a elastínu a podporujú štrukturálnu rekonštrukciu pokožky alebo kože. Glicín je jedna z hlavných aminokyselín, ktorá tvorí kolagén a podieľa sa na syntéze štrukturálnych proteínov a nuklových kyselín. Lizín a prolín sú stabilizujúce aminokyseliny, stabilizujúce procesy regenerácie tkaní. Pomáhajú zlepšovať aj mikrocirkuláciu, tiež pôsobia proti ochabnutiu tkaniva. Táto receptúra bola navrhnutá na ošetrenia, ktoré sú zamerané na ochabnutú pokožku, tváre a tela, na doplnenie elasticity. Takisto jeho použitie je indikované aj na krk, dekolt, tvár, ale aj na iné časti tela, ako sú zadok, boky, brucho, vnútorná strana, stehien, paží. Všade, kde pokožka vyžaduje intenzívnu spevňujúcu terapiu. Kompozícia V-body je fragmentovaná kyselina hyaluronová, komplex aminokyselín, lizín, glicín a prolín. Opäť tie indikácie liečby sú zvýšenie elasticity pokožky, zlepšenie nápätia aj hydratácie, intenzívne spevňujúca terapia a regenerácia a rekonštrukcia tkaní. Toto boli
rady stimulátorov, V-line rady, kde sme si hovorili teda o VI, V1, V2, V5, V10 a V20. Posledným stimulátorom, o ktorom sme si hovorili, bolo V-body. Všetky tieto stimulátory majú spoločné doplnenie hĺbkovej hydratácie, stimulácie CD44 fibroplastov a fragmentovanú kyselinu hyaluronovú. Sú vynikajúcim doplnkom k ďalším ošetreniam v jednom sedení a teda k rýchlejšiemu zotaveniu a mladistvému vzhľadu. Ja vám ďakujem a dúfam, že sa vám s Infini V-Line stimulátormi bude pracovať dobre.